Rastislav Dej, slovenský útočník, 27 let. S hokejem začínal v Púchově a přes Považskou Bystrici se ještě jako junior přesunul do České republiky. V kategorii do 20 let se zviditelnil v Brně a poté přišla první profesionální smlouva v Karlových Varech. Na západě Čech se Dej také záhy dočkal velkého úspěchu, když už ve svých 20 letech slavil zisk mistrovského titulu. V seniorském reprezentačním dresu Slovenska zatím odehrál 24 zápasů. Hezký den, vážení hokejoví příznivci, současní nebo vy budoucí. Vítám vás u dalšího pořadu Na tribuně. Jak jsem před měsícem slíbil, dalším hostem je hokejista Mountfieldu HK. Na začátku se trochu omlouvám za několikadenní zpoždění, přeci jen hráči měli volno, začala jim příprava až před několika hodinami. Teď už jsem ale tady připraven s naším hostem. No a tím je Rusty Dej. Rusty, vítej. Čau Tomáš. Já na začátek musím trošku... Já si dám možná trochu hlavu na špalek a týká se to tvého jména. Ty možná tušíš. Já, jak komentuju nějaké věci, mám tam za kolegu Slováka a on přijel do práce a říká, tak čo, Rusty? A já tak jsem nevěděl hnedka, o čem mluvit a říkám, a jakýho myslíš Rustyho? No, Deja. Říkám, počkej, Deja. Nie, Deja. Čo to je Dej? To nie je ve slovenčině, nie je Dej. Tam je iba Dej. Tak jak to je, prosím tě? No, toto je väčšiná téma. Väčšiná téma? Jasné. Už veľa ľudí sa ma to aj tu napýtalo v Čechách. I Češi teda? No jasné, že ako to majú vyslovovať, aj redaktori na ČTčku napríklad sa pýtali už nejakí a samozrejme na Slovensku som bol vždy zvyknutý, aj v škole, aj všade, proste, že zmäkčovalo klasicky podľa slovenčiny, takže vždycky ma čítali Dej. Rastio Dej, klasicky, ale jak som prešiel tých Čiech, už som tu strašne dlho a už ma na to ani nejako nebaví ohľadom toho sa moc baviť, ale tak už som si zvykol aj na to Dej, vôbec mi to nerobí žiadny problém. A neřešíš to? Vôbec to neriešim, ako v podstate je to úplne normálna vec. A je to Dej jako synonymum k príbeh? Alebo nie? No, áno, dá sa to tak povedať. Dá sa to tak povedať, jo? Dobre. No máš pekný príbeh zatím, myslím si, hokejový. Zatiaľ som spokojný. Ten tvůj příběh začal v Púchově, hokejově, kde si byl v mládežnických kategoriích, potom si působil v Považské Bystrici, kde ses narodil. To tiež ho vyslovuješ zle, ale nevadí. To je Považské Bystrici. Považské Bystrici. Pohode, nebudem ťa opravovať, to by bolo na dlho. To bude na dlho. A ty si vlastně velice brzo zamířil do Čech, ještě jako junior. Co tě k tomu vedlo? Tak ja nemôžem povedať, že by som bol nespokojný na Slovensku alebo niečo, ale videl som, že nejaký potenciál tam možno je a prikmotril sa ku mne jeden človek, agent, ktorý mi vybavil pôsobenie v Brne ešte v juniorke ako prvoročáku a ja som si povedal, že prečo to nevyskúšať. Tie Čechy mali predsa len takú lepšiu hokejovú povesť aj už v tých mládežnických kategóriách. Tak som sa rozhodol už v tých 16 rokoch ako prvoročák do tej juniorky. Myslím, že to bolo zhruba 16, okolo tej 16, 17, že to vyskúšam a vtedy som odišiel ešte do Itongu Brno. Byl tam někdo ze Slováků, nebo si tam byl jediný? Bol nás tam viac, čo si tak spomínam, je to sice dávno, ale či už to bolo aj v doraste, boli nejakí Slováci, aj starší chalani odo mňa, čo tam hrávali za tú juniorku a bol nás tam asi 4 a 5, čo sme boli zo Slovenska, takže na tieto časy spomínam veľmi rád, boli som tam na Intraku a bolo to úplne super, takže vtedy som bol veľmi spokojný a hlavne to bolo také do života, taká skúsenosť, že som sa stal taký viac samostatnejším určite a som odišiel vlastne od rodičov a musel som sa troška obuť do toho života sám, takže to bolo také plus vtedy, ako som to ja bral teda osobne. Ty máš dva sourozence, ke sportu tě přivedli rodiče, vlastně tam a na Slovensku si myslím, že to je víc než v Čechách, taková ta soudržnost, rodina. Ty přesto si odešel do Čech a teď jako vidím, jak pozitivně o tom mluví, že se postavil sám na vlastní nohy, jak to byl super věk, jako opravdu jsi to takhle bral, jako že jsi zahodil klíč od baráku v úvozovkách, šel do Čech a ono to prostě plynulo krásně. Ale ja by som ani tak nehovoril, samozrejme, že rodičia ma priviedli k tomu športu, mamina ta tiež športovala od malička, bežkyňa, hádzanú hrávala, otec tiež mal blízko k futbalu a proste aj bratia športovali, obidvaja či starší alebo mladší a tak tam som bol privedený na túto športovú stránku a ma to tak bavilo a proste ja to beriem z toho hľadiska, že som odišiel, ako nehovorím, že som zaneveril na rodinu alebo niečo, že by som to, ale z toho hľadiska osobného, že ma to tak
viac oťukalo tým životom, že som nebol taký domáci mamánek už potom, alebo také niečo, takže z tohto hľadiska to berem tak pozitívnejšie. V Brně tam to bylo hokejově trošičku o nesnázích na začátku, potom ale myslím si, jste vyhráli titul v juniorce? Nie, to bolo až neskoro. Ja som tam išiel do toho Itongu prvý rok a čo si pamätám, tak sme, myslím, dokonca hrali o záchranu. Neviem, či sa to ešte hralo, ale myslím si, že to bolo, alebo že sme hrali na spodu tabulky a potom v prvom roku vlastne skončil Itong Brno. Sa to spojilo, alebo zmenilo teda už na Kometu, tak druhý rok som potom hrával na Komete v juniorke. Ešte a tam tiež, ale sme hrali na spodu tabulky, takže do play-off sme sa nepodívali a potom až na ten tretí rok ma zase kamarát odporučil do Karlových Varov, do juniorky, kde si ma samozrejme troška museli preklepnúť už aj ten prvý rok, ale tam povedal, že ma ešte nechcú, vlastne ako do druhého roka juniorky, ale do toho tretieho už povedal, že ma teda zoberú. A právě tam přišel ten vzpomínaný titul, jak si už hovoril. Přesto tam to bylo asi dost o osobním rozhodování. Pokud se nepletu, tak to byly ty roky, kdy se zakládala na Slovensku 20. Takový dá se říct, ojedinělý příběh ze Slovenska hokejového, kde si řekli, uděláme 20 reprezentaci a ta bude nastupovat ve slovenské extralize nebo bude působit vlastně v seniorském hokeji. Ano. A nebylo to v Púchově? Áno, zhodou okolností, áno. Tento projekt vznikal vlastne po tom druhom roku juniorke. Dostal som tú možnosť, bol som oslovený vtedy, myslím, že tam bol aj pán Frihov, Petrov otec, čo teraz hrá vlastne s nami. Že to trénoval tenkrát? Myslím, že to mal na starosti ohľadom toho projektu aj s iným trénerom. A zhodou okolností to bolo aj v tom meste, v tom Púchove, lenže ja som sa vydal troška inou cestou. Veľmi som nad tým uvažoval samozrejme vtedy. Pretože to bolo v tom našom meste, bol to projekt, že som mohol automaticky hrať vlastne extraligu na Slovensku. Ale zvolil som troška inú cestu, proste neviem, samozrejme teraz vidím, že to bola dobrá varianta, že som si to tak vybral. A neviem, ako som sa vtedy tak rozhodol, proste bolo také spontánne rozhodnutie, možno to bolo ešte troška skôr, že som tú zmluvu podpísal s tými Varami a potom až neskôr prišlo to oslovenie z tej slovenskej 20-ky, tak som tam nemohol. Ale vôbec toho teraz neľutujem, keď sa spätne na to dívam, na to rozhodnutie a tým nechcem zhadzovať ani projekt 20 samozrejme alebo niečo, lebo viem, že to bolo v pohode a vydal som sa do tých Varov a hneď ten prvý rok samozrejme, jak sa tam pošťastil ten titul, tak už som vedel, že to bolo správne rozhodnutie. Že som sa vydal na dobrú cestu a že som sa správne rozhodol, ale tak to člověk teď nemohl vědět, ale samozřejmě jsem za to rád. No. Takový hokejový život je, člověk nemá kouli, aby mohl se podívat do budoucna. Tak to bylo správné rozhodnutí, prostě o tom to taky je. Ty jsi byl v juniorce v tom prvním roku ve Varech, si hrál za juniorku, tam jste udělali ten titul, ale myslím, že už tam nastupoval také za seniorský tým, za A tým v základní části. To byl ten rok, když Vary udělali stříbro? Ano, byl to ten rok 27-28, myslím, že to bylo. Nám sa docela v juniorke darilo, sme hrali vpredu v tabulke a... No hlavne i osobne, když som kúkal na tie body. Tak hej, tak vtedy to bol úspešný ročník celkovo aj pre mňa osobne, ale tak ja skôr na ten tým sa dívam viac menej a to bolo len samozrejme dobre, že sa mi darilo, lebo sa tam zrovna vtedy niekto zranil okolo Vianoc, myslím, že to bolo nejaký útočník a oni tam nemali koho nasadiť a tréneri samozrejme sledovali našu juniorku, ako hrávame, komu sa tak darí a siahli po mne vtedy a čo za to som bol veľmi vďačný samozrejme a dal mi taký ten prvý kontakt, mi dali s tým Ačkovým extraligovým českým hokejom vtedy. A je to ten rok, čo vlastne Ačko to dotiahlo až do toho finále so Sláviou. Ale tam si hral tú finálovú sérii, nebo ešte? Nie, ja som nehral. My sme hrali ešte s juniorkou to finále a potom som mal nejaké drobné zranenie, takže som tam nešiel vôbec. Takže plnohodnotným hráčem extraligy se stal o rok později a to už byla ta mistrovská sezona. Počítám, že asi co se týče těch osobních i týmových úspěchů, to je teď v tom případě tam úplně nahoře na piedestalu. Samozrejme. Než se to vyrovná tady v Hradci. Tak dúfajme, že aj to príde. Bol by som za to rád, aj všetci ľudia tu asi, ale áno, beriem to ako najväčší úspech. Samozrejme ten prvý rok, jak som išiel z tej juniorky, som dohral len 13 zápasov. Ako ty hovoríš, že som nebol taký plnohodnotný, som sa necítil ako člen A tímu alebo tak, ale od tej druhej sezóny už sme vlastne po tom titule juniorskom nás pár hráčov nastúpilo už na tú letnú prípravu a celý ten ročník vlastne sme odohrali nejakí tí 3-4 mladší hráči v 4. line, keď sa niekto zranil, sem tam sa zaskočilo a vyvíjalo sa to docela slubne a vyvrcholilo to tým, že samozrejme Vary boli radi, že sme sa dostali do tej play-off priamo, my sme išli zo 6. miesta vtedy
A v tej play-off to vyvrcholilo, proste nastala tam obrovská pohoda v tíme, ľudsky si to tam sadlo a spomínam na to doteraz veľmi rád, síce som bol veľmi mladý ešte vtedy, som si tak nejako extra neuvedomoval, že v tom momente, že čo to znamená všetko, že titul, keď som videl na druhej strane chalanov plakať zo Slávie a tak a ja si vravím, že však takých možností v živote bude ešte veľa, ale teraz so stupom času vidím, že to vôbec nie je také jednoduché. A človek, když je mladý, tak si říká, to je samo, že jo? Ale ono to není tak ja som mal zrovna to šťastie, že som sa k tomu primotal. Prvý rok v tých varoch titul juniorka, potom druhý rok titul Ačko a no si človek tak povie, že troška, že však to ešte snáď príde niekedy, ale teraz vidím, že vôbec to nie je jednoduché a že treba si užívať každý ten moment, keď sa niečo podarí proste. Příklad Jaromír Jágr, který v 19, ve 20 vyhrál s Pittsburghem Stanley Cup a pak už dlouho nic a teď jak dlouho ještě bude muset hrát třeba, aby to získal? Samozřejmě, tak ale tak to z Jardo, to je kapitola sama o sebe, takže tom se nemusíme bavit asi. Jak jsi byl spokojený v těch Varech potom v těch dalších sezonách? Přeci jenom po tom úspěchu to tam šlo trošku výsledkově dolů? Áno, tak výsledkovo išlo to určite dole. Ja som podpísal zmluvu na 3 roky a klub sa presťahoval do tej KV Areny novej, ktorú tam vystavali. Jako by byla zakletá? Ja by som ani nepovedal, ako vyzerá to tak, že je, lebo už dlhé roky sa tam odtedy nič neudialo, ani to play-off, ani nič sa nespravilo, jedenkrát pred kolo a to už je skoro 10 rokov odtedy. Ale určite tam nastala veľká obmena kádru. Hlavne, čo bol možno taký ten hlavný problém, nejako by som to nerozobral do detailov, ale tie ročníky neboli úplne zlé, ale proste určite v tom týme po tom titule tie ambície boli väčšie, aby sa dostal ten tým do play-off alebo niečo a vôbec sa to nedarilo. Jeden rok, druhý rok, ja som mal tedy na 3 roky zmluvu v tej novej hale a proste ani ten tretí rok sa to nepodarilo a určite tam nastali také horšie časy toho hokeja a ťahá sa to vlastne až doteraz. Každý rok sa tam veľa hráčov menilo, čo tiež neprospievalo samozrejme tomu týmu a samozrejme, ako aj ty hovoríš, z toho osobného hľadiska nebolo to až také zlé, ale potom to človeka ani tak neteší, keď proste sa ani tomu týmu nedarí a už je to také troška potom frustrujúce a po tých 3 sezónach, čo som tam bol, ja som bol samozrejme spokojný, ale nebol som spokojný s tým, aké má ambície ten tým, alebo ako sme sa prezentovali tie 3 roky a som sa rozhodol, že už tam nepredĺžím zmluvu. Potom to teda přes Jižní Čechy došlo sem do Hradce Králové, kde jste vytvořili poměrně silnou kolonii Slováků. Jsi za to rád? Aj hej, no tak čo mám povedať, jasné, tak my sme takí súdržní, troška Slováci, aj sme vytvorili takú dobrú partiu a som za to rád, no samozrejme, ja som z tých Budějovic išiel, že troška nejak zmením nejaký ten svoj stereotyp karlovarský a ako som už hovoril po tých sezónach, čakalo tam na mňa veľmi super prostredie, bolo tam všetko super, aj s chalami tá partia sa tam vytvorila dobrá, ako aj ty hovoríš Slováci, bolo to také docela rodinné veľmi a som za to rád, že nehovorím len o Slovákoch, ale že aj viacero chlapcov, čo sme boli ešte v tých Budejkách, sme vydržali a doteraz sme veľmi dobrí kamarádi aj s manželkami a tak, takže je to v pohode a je to to jadro dobré. Je jasné, že takový zlomový okamžik u hokejisty nastává při přechodu z juniorky mezi dospělé. Spousta talentovaných hráčů na tomhletom zlomu skončí, někteří jdou dál, někteří to mají s větším problémem. Samozřejmě je tam velká mozaika, která o tom rozhoduje, není to jenom jedna věc, ale tam to musí všechno sednout. U tebe máš pocit, že to docela dobře sedlo? No, však je tam veľa faktorov, ktoré vplyvajú na toto, ale my už sme to dneska spomenuli. Ja si myslím, že práve zahralo veľkú úlohu to, že som sa rozhodol, že neostanem v tej 20-ke v tom projekte 20 a že som odišiel do tých Čiech, lebo podľa mňa to síce pekné, že by človek išiel, ja som nebol ani na 18 ani na 20 na mestrovstvách sveta, ale to pekné, že by som bol v tej 20-ke, možno, že by som išiel na mestrovstva, ale na druhú stranu, keď sa teraz späť na to podívam, tak veľa tých chalanov, čo hrávalo, čo bolo v tom projekte, sa ani na mestrovstvá nedostali, lebo prišli chalani z Kanady a na druhú stranu už aj veľa chalanov skončilo, alebo už nehrá ten hokej na tej profesionálnej úrovni, alebo hrajú v ligách troška nižších, takže ja toto kvitujem, ale samozrejme tam je veľa faktorov, zohráva úlohu, aj šťastie, momenty sú tam proste, o tom sa nemusíme ani baviť a ja som zatiaľ to šťastie mal. Zaklepať. Zatím na pravý zuby, což u hokejistů nebývá taky zvykem. No, tak už je tam tiež čo si pomenené, už je tam malinko niečo upravené, nejaká umelina tam už je, tak
Snad to už ostane, tak to uvidíme. Ty jsi zmínil tu juniorskou reprezentaci nebo mládežnickou, tak já od ní skočím do té seniorské. Tam už ses dostal několikrát do slovenského reprezentačního kádru. Ty ses vlastně dočkal gólu konečně. No Ježišimaria, nehovor. Ježiši, to bylo někdy v zimě teďka? Hej, už som to konečne prelomil, lebo som prestával aj veriť pomaly. No je fakt, že to bylo na poslední chvíli, to bylo v zápase se Švýcarskem na Slovakia Cupu. Hej, bylo to teraz na Slovakia Cupu. A těsně před koncem posledního zápasu. 2 minúty do konca asi, alebo 3, sa to tam konečne prelomilo a padlo to tam už. To bylo na střídačce pak, jakože, od kluků. Tak zase bol hlavne od chalanov z lajny troška, ale ja som bol hlavne vnútorne taký uspokojený, že taká ďalšia taká meta, že sa to podarilo konečne a som sa tak viac tam ukludnil konečne v tej reprezentácii, že doteraz to bolo také, že som stále čakal a nebol som taký ukludnenejší, keď som bol na tom mladé, že už som to potreboval, si myslím osobne. Věřil jsi třeba na mistrovství světa? No, myslel som, že sa to nespýtaš, takúto otázku, ale samozrejme... Patří to k tomu, že dobrý hráč chce reprezentovat, že jo? Tak, jak si to už nakusol, tak samozrejme, že po tom poslednom turnaji, potom Slovakia Cup, čo sme odohrali ako lajna veľmi dobre. Ako Peťka sa nám tam hralo, no by som povedal, že asi sme hrali najlepšie. Nechcel by som tu ako niečo to, ale tak bolo to vidieť. Bolo to vidieť a podarilo sa mi streliť gól a očakával som samozrejme pozvánku do kempu a určite v kútiku duše som aj veril, že by sa to tento rok mohlo podariť, lebo ten rok v tej reprezentácii bol taký turbulentný. Menilo sa tam veľa vecí, noví tréneri, bol ten bojkot hráčov, chalanov na Slovensku. Takže sa to tam tak troška obmienialo celkovo aj generačne a samozrejme, že som veril, no potom prišla príprava, ale bohužiaľ musím povedať, že som nedostal takú príležitosť, akú som myslel, že dostanem a že som bol hneď poslaný vlastne po prvých 2 zápasoch domov, bez toho, aby som mohol ukázať, čo vo mne je a troška ma to samozrejme mrzí, ale tak na druhú stranu tréner si vybral iných hráčov, tak si za nimi musí stať proste, tak on sa tak rozhodol a nebudem sa k tomu nejako vracať, ale... Rozhodne si nezanevřel. Samozrejme, to ako rozhodne nie, o tom sa nemusím ani baviť, som národňár, ale tak zmluvu som mal hrať si, takže aspoň som mal troška dlhšie voľno, som si mohol oddychnúť a už teraz vůbec na to člověk ani nemyslí. Já si tě moc nedokážu představit, jak si oddýchneš, protože ty patříš těm hráčům, kteří si dávají ještě navíc tréninkové jednotky, chodíš na trénink ještě dřív před ostatními kolikrát, jdeš jakoby v nějakým svým vnitřním programu ještě navíc, máš to nastavený trochu jinak než ostatní? Ja by som ani nepovedal, možno kedysi dávnejšie som bol väčší blázon na to, že som si tak nevedel oddychnúť, že som stále bol v jednom nejakom záťahu, furt niečo som riešil, nejaký šport, desi, čo si ešte po obede, poď zahrať si so mnou tenis, toto proste, že nemal som toho dosť, ale vstupom, jak už tu troška plynie ten vek a je ten hokejový, tak som sa tak ukludnil a aj teraz už človek radšej oddychuje proste, lebo vie, že tá sezóna je dlhá, aj tá pozícia v tíme je hlavne už iná, ako keď bol človek mladý, keď hral 5 minút za zápas, je to troška rozdiel a vidí tú zodpovednosť, alebo tak proste, aká už je teraz za ten tým, alebo celkovo. A už práve, že ako samozrejme ten tréning si človek navyše dá, lebo to telo už, ja už som zistil, čo potrebuje, ako by som mal trénovať a tak možno ti to príde, že trénujem viac alebo niečo, ale pre mňa to už je teraz skôr také, že som sa viac menej ukludnil a robím iba také tie podstatné veci s kondičným trénerom, ktoré chcem robiť, ktoré môže robiť samozrejme každý, takže... Ale vrajím, už nie som taký blázon ako kedysi. Já si myslím, že to je i o tom, že ta manželka doma řekne, hele, Rasty, pojď radši se projít se mnou, než tadyhle zase blbnout na tenise s někým, že jo? Určite aj tam je troška vplyv, ale tak by som to nejako nie, že vplyv, akože by mi povedala niečo, ale že už máme rád takú tú svoju pohodičku, na ktorú sme si zvykli doma s manželkou, takže... Ty tu svoji výbušnost, kterou máš, rychlost na ledě, tu pracovitost dozadu i dopředu, máš to tak od jak živa? Dá se říct, že se s těmi dovednosti ty získáváš, ale s tím, co jsi měl vrozeného, narodil? Neviem, no to musia posúdiť asi iný. Samozrejme ja... Byl tvoj hokej založený vždycky na tomhle? Tak vždycky som hral v útoku, samozrejme od malička na krydle a nejak sa tak celkovo ako keby darilo bodovo vždycky, ale nezabudal som aj na tú obranu. Ja si tak spomínam, ja som bol tak vedený od malička na takú poctivosť, to mi vštepili rodičia, takú vec, byť troška poctivý, ale samozrejme to človek musí mať aj v sebe a určite mi tam niečo ostalo z toho od malička, keď som bol ešte teda až do teraz samozrejme a akorát teraz to je troška už iné, tu na tej extralíge je to viazané ako taktikou a samozrejme, že sme tam 5 na lade a treba si pomáhať, takže dopredu dozadu musia fárať všetci.
jízdu ala Pavel bude po křídle a bombu do horního vinglu, to nějak trénuješ speciálně, nebo to tam prostě je? Tak nehovoril by som, že špeciálne ako trénuje sa tá výbušnosť viac menej v tej posilovni, alebo tak na nejakých tých šprintoch a tých veciach s kondičákom. A tá streľba, samozrejme to samo na lade sa trénuje, sa trénuje na lade tiež samozrejme po tréningu nejako, alebo aj v priebehu tých tréningov a tak ja dúfam a pevne verím, že to ešte vo mne je a bude dlhé roky, no tak uvidíme. Já to taky věřím. V Hradci 3 sezony, 3 čtvrtfinálové účasti. Jak to zhodnotit? Z tvýho pohledu, jak to bereš? No, tak na jednu stranu je to veľmi pekné, pretože je ťažké sa dostať do play-off. V dnešnej dobe tých tímov, čo sa tam chcú dostať, je 14 vždycky pred sezónou. To by som hodnotil veľmi, veľmi pozitívne vždycky. To, že sa tam prebojujeme a že tam prebojujeme z pekného 4. 5. miesta, 3. tento rok, čo si myslím, že pre Hradec tieto 3 roky akoby sú veľmi dobré. Týka pohľadu základnej časti samozrejme, pretože keď už sa dívam spätne, tak predtým som sa tam 4-5 rokov nedostal v Diekách a predtým vo Varoch, takže z tohto hľadiska je to super, akurát potom chýba tam ten krok, aby tá sezóna bola úplne úspešná. A to je to štvrťfinále, čo si myslím, že proste jediný ten výbuch bol s tou Spartou, taký najväčší asi, čo sme boli aj my trochu s chlapcami z toho sklamaní a vieme, že to bola veľká hanba proste. Sme si uvedomovali aj vtedy a před 2 lety? Asi před 2 rokmi vlastně. Ono výsledkově ano, ale když jsem se pak díval na statistiky, vy jste byli střelecky mnohem lepší než Sparta, která vás víceméně přijela v přesilovkách. Tak to je jasné, no, tak jsme ale viac faulovali možno, takže je to možné, ale tak výsledok 4-0 svedčí o všetkom. Tam už je potom jedno, že štatisticky jsme někoho prestrelali. Sa môžeme niekedy v sezóne pozrieť, že nejaký zápas, že jsme někoho prestrelali. Ale tie dve play-off, či už to bol Zlín alebo Boleslav, proste bolo to také na hrane o tom jednom zápase. Veľa zápasov tam dospelo do predĺženia, do nájazdov. Prvý rok so Zlínom sme hrali 3 predĺženia, všetky sme prehrali v predĺžení. Nejako by som sa už tomu nevracal proste, ale je to také, že tam sú... Budem kúkať dopředu a budete že tam boli na také jazdy? tie malinké detaily. Samozrejme na jazdy sa trénujú stále, dúfam, že tento rok budeme úspešnejší na nich. Alebo v tých predĺženiach sú to tie malinké detaily, ktoré tam o tom rozhodli a nechcem teraz hovoriť, čo bude, čo nebude, ale samozrejme ja zatiaľ nejakú štácu hradeckú vidím ako úspešnú aj ten tým, čo sa tu robí, alebo čo tu je. Tie 3 roky sa tu pracovalo kvalitně, si myslím. Ty jsi hrál v útoku především s Jardou Bednářem a s Romanem Kukumberkem, s tím vlastně už druhou sezonu, když tu první to nebylo tak úplně stálé složení. Jak si vyhovíte na ledě? Už to sedlo tak, jako, že opravdu se cítíš výborně? Tak my jsme hrali s Bedinkom aj s Kukom. Neviem, on sa tam z začiatku sezóny troška točilo tento rok, ale potom okolo toho 20. kola nejak si to troška tak sadlo a viac menej až skoro do konca základnej časti, možno až do konca sa tá zostava až na malé úpravy, keď boli zranenia, nemenila. S Kukom aj s Bedinkom sme si, samozrejme, že sme si niečo k tomu povedali, ale vyhoveli sme si, myslím, úplne v pohode a na nejaké malé drobnosti, čo v hokeju patria, nejaké tie veci, že človek sem tam po sebe zakričí, tak to je úplne normálna vec, že sme chlapi samozrejme a myslím si, že to nebolo zlé a že sme to po väčšiu časť tej sezóny akoby zvládali, dá sa povedať, ale samozrejme, že sa na to teraz nemôžeme dívať, je nová sezóna a uvidíme, ako to bude teraz poskladané samozrejme, ale nemali sme medzi sebou nejaké obrovské problémy ani s Kukom, ani s Bedinkom. Došlo trošku k trenérskému doplnění, trenérské změně od nové sezony. Václav Sýkora, Pavel Hynek, dá se říci v obou případech taková ta klidná síla. Ty vlastně Hynka znáš z Varu ještě, nepletu se? On tam působil nějakou chvíli, když tam byl? Áno, myslím si, že tam pôsobil, neviem presne koľko to bolo, asi zhruba pol roka, pol sezóny vtedy, keď som tam prišiel, to bolo po presťahovaní do tej novej haly, čiže to bolo hneď tú sezónu a ako trénera ho poznám samozrejme trošku, aj keď si na to už moc nespomínam, ale viem, že ma vtedy viedol a trénoval. Takže určite aj pán Sýkora, on už aj s týmom bol minulú sezónu ku koncu, takže videl, ako ten tým pracuje, videl hráčov, on ich tak podrobnejšie študoval, lebo nebol vedený ako hlavný tréner, takže bol viac menej na to, aby pozoroval a potom dával odborné rady, keďže vieme, že on je veľký odborník. Tak oni už aj spolu pôsobili, myslím, niekde v Znojme alebo
spolu na lavičke, dva tréneri, tak určite si vyhovejú, vedia, čo jeden druhého čakať a ja pevne verím, že nastolíme od začiatku nejakú tvár tomu týmu a že od začiatku, už teraz to je vidno na tých tréningoch, chodíme vlastne v rámci letnej prípravy. Už sa to tam troška tak nastavuje a prejavuje, ako by to mohlo fungovať v tej sezóně, tak já tomu pevně verím, že to aj půjde. Začala letní příprava, se říká krev a dřina. Jak bereš tuhletu fázi roku? Tak, kedysi to bývalo troška iné, musím povedať. Berem to tento rok aj po minulý rok, keď už tu minulý rok, keď tu bol ten Marian, berem to troška ako takú zmenu, ale pozitívnu, k lepšiemu, k modernejšiemu tomu trendu hokeja, ktorý teraz smeruje do rýchlosti, do výbušnosti. Je to trocha iné, hokej je trocha iný ako bol, určite sa to mení a ja to berem pozitívne. Nebudeme tu rozoberať samozrejme tréningy, aké máme alebo tak, ale čo môžem povedať za seba, tak mne takýto spôsob trénovania, taká trocha zmena, vypočenie z toho, čo bolo, trocha mi vyhovuje. Trénuje sa viac menej len do obeda, čo je samozrejme super, že človek má čas zregenerovať a pripraviť sa, tešiť sa na to, čo bude zase na druhý deň, dať tomu zase 100% maximum, pretože tí tréningy kedysi bývali dvojfázové a bývalo to celý týždeň proste a človek zistil, že po tých 2 mesiacoch tej letnej prípravy je proste zbitý a unavený a to ešte sezóna ešte ani nezačala. Takže bolo to iné, samozrejme, a teraz je to troška aj skrátené, tá príprava, ale s tým, že tam nie je už potom pauza a naväzuje to prakticky na ten lád, ale o tom samozrejme môže hovoriť kondičný tréner, jak to je takéto veci. Jasne, jasne. Ale za mňa môžem povedať, že mne to takto vyhovuje, určite. On i stanovil takovej ten posun v tom smyslu, že víc se zaměřuje na individuality, na každého z vás. I to si myslím, že je důležité. Áno, teraz samozrejme je nás tu troška viac. Je nás tu okolo 25-30 hráčov. Ono je ťažko potom spraviť tréning pre 25 hráčov, lebo každému vyhovuje niečo iné. Samozrejme, ale že sme boli robiť nejaké testy a podľa toho sa to troška aj vyselektuje určite a spravia sa nejaké skupinky, ale ono to je hlavne o tom, počas tej sezóny potom, ktorý hráč má záujem pracovať na nejakých svojich veciach, tak, možnosť tak vtedy tam je tá možnosť o dosť väčšia, lebo v tej sezóne každý je zvyknutý na niečo iné, niekto je zvyknutý na to, že viac oddychuje, niekto na to, že viac trénuje, niekto chce trénovať viac výbušnosť, niekto viac silu proste, ale toho tam je potom ten kondičný tréner, ktorý samozrejme to prispôsobí tomu hráčovi a tam sa pracuje až tak troška viac individuálne. Samozrejme, keby bola individuálna príprava tu na lete, tak by si to každý spravil podľa seba a so svojím kondičným trénerom, ale takto je to tiež super. Ale nedá se tak spravit, jako by mal každý svého trenéra. Jasně, to je logický. Já trochu přeskočím teďka dopředu, čeká vás Spenglerův pohár, což svým způsobem tak trochu naruší ten zajetý rytmus, který máte v sezóně. Trochu vám to vezme i volna, protože to je mezi svátky. Na druhou stranu, ty jsi to už zažil. Tak jak jsi to bral? Áno, tak voľno nám to zobere, tak určite sa cez sviatky aj hráva sa tam obdeň, takže voľno nám to za toľko samozrejme nezobere. Ale ja som to zažil už dvakrát s Varami ešte, keď sme boli na Spengler Cupe a bral som to super, tedy úplne pozitívne, pretože je to turnaj, ktorý má tradíciu neskutočnú v Európe, najväčšiu, určite možno aj na svete ako hokejový turnaj. Pomíněme majstrovstvá světa, olympiády a takéto turnaje, tak samozřejmě. Takže něco jako v tenise Wimbledon, tak hokej, Spenglerův pohár. Jako, můžeme o tom tak hovoriť, si myslím, určite. Má to obrovskú tradíciu a hlavne ideme tam za hokejom v prvom rade, čo si myslím, že všetci uvedomujeme. Hrajú sa tam zápasy obdeň, určite tam budeme chcieť uspieť na tom turnaji. To všetci dobre vieme, ale na druhú stranu je tam aj taká vec, že je to cez tí sviatky, až sa to ťahá do Silvestra, vlastne do prvý myslím a celkovo ten Davos, mesto, v ktorom sa to hrá, je krásny. Ja si pamätám to také lyžiarske stredisko, je to tam úplne peckové, proste milión ľudí všade na uliciach, hociakých zápas, keď sa hrá, tak tam chodí vypredané, majú tam taký starúčky štadión, drevený, proste je to, majú tam takú tú atmosféru proste, aj tých Vianoc, aj toho hokeja, aj všetkého proste, a mňa to tam vtedy dýchlo tak super, úplne som bol spokojný. Vždycky dvakrát som sa tam užil. Sice tých zápasov je potom veľa, už si tak človek povie, že dneska by som už najradšej nehral, pretože sa hrajú 4 alebo 5 zápasov za 5 dní proste, ale ide tam s tým proste, že tam človek ten turnaj užije. Takže sa tešíš?
Já se každopádně těším, tak doufám, že všichni se těší. No. Teďka, jak se bavíme, já vlastně koukám, jak se bavíme face to face, mně se to nestává tak často s hokejisty. Většinou mám zakloněnou hlavu dozadu, tak možná ještě Tomáš Mertl, když se s ním bavím. Cítil jsi někdy nějaký handicap se svou výškou? I když neříkám, že jsi úplně malý, ty si narazil ale... na toto. No, hej. Je tak, no už mi to teraz došlo. Vůbec jako handicap to neberem. Vůbec jsem se nad tím nikdy ani nezamýšlel, aby jsem se na nějakých takýchto věcech utápal. Že Spousta hráčů řekne do NHL nemám šanci, protože jsem malej. Jako, no, slyším to takhle od některých hráčů. Už každý vyrastol o NHL, alebo takto teda, to keď sme mali 17-18 rokov, tak sme o tom snívali. Človek nikdy nevie samozrejme, čo sa stane, ale vôbec na tým, keby som bol vyšší, keby niečo som bol ťažší. Takže v pohodě, prostě nikdy jsi na to nenarazil, že by to měl nějaký problém. Vůbec s tím jsem u trenéru nebo tak, vůbec ne? Vůbec, nespomínám si, vůbec. Super. Pojďme na závěr ještě trošku do roviny osobní. Rok seš ženáč, jaký to byl rok? Ale tak super, teraz samozrejme bolo to predtým ešte pred tou svadbou také, som že turbulentnejšie, ale také, že tam čakalo veľa vecí, prípravy na tú svadbu, proste také chaotické, ešte to bolo vtedy. My sme ale už s manželkou, s Natáliou už dlho strašne spolu, už 8 rokov a vlastne minulý rok to vyvrcholilo tým, že sme sa zobrali a spomínam na ten rok úplne super, či už na tú svadbu, ktorá bola úplne geniálna, ľudia sa bavili, takže my sme boli spokojní, svadobná cesta, všetko a strašne sme radi aj tu na Hradci, máme tu druhý domov, dá sa povedať, zo Slovenska, keď sme tu, tak sme tu radi a manželka tu má prácu, takže a ten rok prakticky sa nič nezmenilo, stále sme na to rovnako, akorát, že už sme manželia. A je to tak troška jinak, keď už jdeš do si a povieš, by se mohlo, ale. Změnit by se mohlo. Nenarážaj. Potřebujeme tady do budoucna v Hradci rychle křídlo s dobrou střelou. Jasné, na to narážaš, tak snad sa dočkáme určitě, ja pevne tomu verím. No. Takže ako vravím, že nič sa prakticky nezmenilo, akorát keď už niekde idem, tak nepredstavujem, že tu je priateľka, ale toto je manželka. Tak jasne, to je jediné takéto, iné na tom, inak všetko pri starom, super. Co si přát do nadcházející sezóny? Tak, čo si prijať z pohľadu týmu alebo osobného? Vem to z obou rovin. Z obou rovin, tak hlavne dôležité je vždycky zdravie. To je asi najdôležitejšie, čo vždycky si hovorím aj tak pre seba. Což ti docela drží až na jednu sezónu? Tak, samozrejme vždy zranenia niekedy prídu, to sa stáva, ale tak hlavne to zdravie, nejaké tie pevné nervy, pevnú vôľu určite a prijať si nejaké také prianie nedávam, akoby čo by som chcel, nechcel. Samozrejme, bolo by dobré, keby sme sa dostali do play-off, čo určite by som chcel, ale uvidíme, aké budú ciele. Ešte nevieme presne, aké sú ciele klubu, ale ja si myslím, že ten cieľ hlavný by mohol byť dostať sa do tej play-off a tom sa uvidí, by sa mohlo niečo pohnúť. Jasne. A z pohľadu toho osobného ja si prajem hlavne to zdravičko, keď to tak všade vidím, jak to je vo svete, takže to je tak všetko a samozrejme ja si prajem aj to, aby chodila plná hala, keď už sa bavíme o tom hokeji, teraz sme tu kvôli tomu aj, aby aj tí fanúšikovia mali s nami strpenia niekedy, to nemajú jednoduché a ja pevne verím, že v Hradci bude zase, budeme to môcť hodnotiť ako úspešný ročník a čo bude naviac, čo som tu nepovedal, tak to bude len dobré. Super. Takže tak. Rasty, díky. Ďakujem aj ja. Rasty děj. Som rád, že sa to naučil. Nebo dej, je to jedno. Je to jedno. Díky za návštěvu pořadu Na tribuně. Ať to jde, ať to baví, ten hokej, to je základ k tomu, aby to šlo. Těšíme se na vítězné zápasy tady, my i fanoušci samozřejmě. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a těším se zhruba za měsíc zase u pořadu Na tribuně. Na viděnou. Hezké léto.